Priatelia, veľmi rád by som vás pozval na tohtoročný B2Can, ktorý bude špeciálny, bude totiž online. Uvidíte tam niekoľko skvelých filmov a medzi nimi aj novinku režisera Tomasa Vinterberga, ktorú napísal s Tobiasom Lindholmom a jej slovenský distribučný názov bude Chlast. Uvidíte príbeh štyroch učiteľov zo strednej školy, ktorí skúsia a rozhodnú sa aplikovať na sebe jeden zvláštny experiment. Dozvedia sa totiž, že človek sa vraj narodil s 0,5 promile mínus vo svojom tele. Ideálne je túto hladinu stále udržiavať. Čiže sa rozhodnú byť neustále na 0,5 promile alkoholu v krvi. Ich život sa začne veľmi výrazne meniť, začnú byť úspešnejší v škole medzi študentmi, študentkami, začnú žiť zrazu aj lepšie osobné životy, ale postupne sa to začína celé meniť a rozpadať. Tento zaujímavý námet je jednoznačne jeden z najpozoruhodnejších v tomto roku, ktorý som videl, a to nie len po stránke scenaristickej, ale aj po stránke castingu. Je jednoznačné, že herecky si to užijete absolútne, pretože nielen Matt Mikkelsen, ale celá štvorica hlavných hrdinov je fantastická. Na festivale San Sebastian dostali za svoje herecké výkony ceny úplne všetci a plus aktuálne je film nominovaný aj Európskou filmovou akadémiou na najlepší európsky film roka. Ja mu držím palce, pretože pre mňa to bol mimoriadny zážitok a som veľmi rád, že tento film je vo výbere aktuálneho B2Can. Ak Tomasa Vinterberga ešte nepoznáte, tak rozhodne skúste filmy ako Hon, Submarino, alebo jeden z jeho samozrejme najznámejších a najdôležitejších filmov v kariére, a to je Festen, rodinná oslava, ktorý vás absolútne dostane. Čiže Tomas Vinterberg, film Chlast, na tohtoročnom B2Can, ktorý bude online. Priatelia, máte možnosť pozerať dobré filmy, tak to rozhodne urobte. Majte sa fajn.